Tieto projekty sú okrem samotného finančného efektu pre tých riešiteľov a podobne veľmi dôležité aj z toho hľadiska, že pridávajú do poznania ľudí v tejto spoločnosti a vlastne ťahajú celú spoločnosť a celú ekonomiku dopredu tým pádom. V začiatkoch vstupu do rámcových programov som sa vážne zaoberal otázkou, ako vstúpia pracoviska Žilinskej univerzity do projektov rámcových programov. Vtedy to bol ešte 5. rámcový program. Od tohoto sa začal potom odvíjať taký, myslím, že dobrý úspech Žilinskej univerzity v tom, že sme podávali ďalšie projekty ako inštitúcia. Inovačný rozvoj tých kvalitných regiónov, ktoré niečo vo svete znamenajú, sa robí vo veľkej spolupráce univerzít a tých regionálnych vlád a priemyslu. A my sme toto práve chceli dokázať v Žiline, kde vzájomne naozaj tieto tri entity fungujú a hľadajú spoločné riešenia, ktoré prinášajú nové pridané hodnoty pre rozvoj toho regiónu. Automatický parkovací systém, ktorý navedie to auto, alebo navigáciu dneska každý používa a podobne. Ten žilinský región je veľmi silný v tom, že má veľmi dobré know-how, historicky dané know-how v oblasti dopravy a informačných komunikačných technológií. A keď sa toto prepojí, tak z toho vzniká to nové, tie inteligentné dopravné systémy, ktoré prinášajú do života potom úplne nové možnosti.